Vítajte pri novom videu. Máme tu unboxing, o ktorom ste nevedeli asi. Je za 139,64 € a váži okolo 20 kg. Je to od Pyroezer, môžeme ísť na to. Dáme čiernu fóliu preč. No, máme tu taký menší balík a taký väčší. Prvé pôjdeme na ten menší, tak môžeme ísť na to. Nejaký balík od Teska. No. Sáčky. No. Máme tu kompakt haďák. 9-ranový kompakt od Klasku. Ďalej tu máme guľové pumy, jankové gule. Otvoríme ich. Pekné. Je tu výmetník. Robí to nejaké takéto efekty. No, donesieme tu ďalší väčší balík a budeme pokračovať. No, máme tu teraz ten väčší balík. Som zvedavý, čo v ňom bude. Môžeme ísť na to. Je veľmi dobre zabalený, ako vidím. Pardon. No, dali sme to tie boky preč a môžeme ísť na to. Máme tu klávesnicu z notebooku. To bude odpalenie. Potom ďalšiu klávesnicu z notebooku. To budeme ale odpaľovať. Ďalšiu klávesnicu. Starú. Je poriadne ťažká. Aj potom ešte, neviem čo to je. Zapálna šnúra 3 mm, 1 meter. No. Nejaké drevená kocka. A toto neviem, čo to môže byť. Svetlo. Aha, svetlo. No, a môžeme už ísť na balík. Rakety Happy Raket. Ďalej, rakety Ohnivý dešť. Tých by sme mali mať 3. Tu sú. Dum Bum Energy Drink. No, uvidíme, aké to bude. Ďalej tu máme ďalšie klávesnice. Ďalšiu klávesnicu. Ďalšiu. Potom notebook. Pardon. Sáčky. No. A ideme na to. Máme tu nejaký neviem, čo to môže byť. No, a môžeme už ísť na to. Darčeky necháme nakoniec. Fantasy Show, to je fontána. Tu sme si objednali len jednu. Vyšla nám aj i druhá. Asi to bude nejaký darček.
Ďalej tu máme petardy Mini Bomb a Mini Dum Bum. To je mix. Potom tu máme Mini Bomb. Aha, Mini Dum Bum. Viper 1. Troje Bomb Black. 4 Bomb Black. Ďalej Tiger Boom. To máme prvýkrát, som zvedavý, aké to bude. Tých by sme mali mať 2. Ďalej máme tu dymovnice Magic Smoke. Tri balíčky Mini Bomb. V jednom je 30 kusov. Potom tu sú Bručoun, Crazy Ball, ďalší Bručoun, ohnivé motýle, vosičky, 5 metrov zapalnej šnúry, 2 mm, ďalšie vosičky, tu nejaká zapalná šnúra, asi nejakých 5 metrov alebo koľko. Neviem, či to je darček, alebo sme si to objednali, už si to nepamätám. Ďalej, rozpustile fontánky, 10 kusov. Ďalšie rozpustile fontánky. Tu je komár, neviem, kde sa pohybuje v tomto balíku. Buchajúce guličky. Koberček. 5x70 ran. J05 Window Maker originál. Môj zapaľovač. Zaujímavý. Odporúčam, si ho kúpte z Pyroezer za výbornú cenu. Ďalej tu máme ďalšie Mini Bomb, či Mini Dum Bum, pardon. Mini Black Petard Double, 20 kusov. Crazy Ball. Stroboskop. Štyroje 4 16 cm prskavky po 10 kusov. Ďalej tu máme stroboskop a Bručoun. Ďalšie buchajúce guličky. Rozpustile fontánky. Jedné žabáky. Je to niečo ako Crazy Ball. Hop. Kovbojské zápalky. Tu sú zatiaľ dvoje. Mali by byť ešte ďalšie dvoje. Jedné kravičky, druhý nejaký, neviem, nejaký Indian. Ďalej komár. Ďalšie zápalky kovbojské. No, kompakt Moskvito, 16 ran. Potom kompakt Hnusák, taktiež 16 ran. Je to niečo podobné ako Moskvito. Pirátov, 200, 400, 600, 800 s knotom, potom so sírou
ďalšie 3 krabičky. To je 300 kusov, v jednej krabičke je 100 kusov. Ďalšie kovbojské zápalky. Nejak takto vyzerajú. Potom buchajúce guličky. Vosičky. A toto už sú darčeky. Pre mňa Dum Bum Purple, no to sa teším, čo som ja vyhral v súťaži. Bude zaujímavé. 2-krát Middle Dynamite a raz Mega Dynamite. My sme si objednali len Mini Dynamite, ale ten nám asi nedošiel. Krabica je prázdna, ešte vám to tu zaradíme a ozveme sa. No, poskladali sme si to. Už vám to len rýchlo zhrnieme. Jankové gule, hnusák, moskvito, haďák, happy racket, potom môj triskový zapaľovač, potom 3-krát ohnivý dešť, alebo nejak tak, komár, 2-krát vosičky, 2-krát crazy ball, 3-krát bručoun, 2-krát stroboskop, raz žabák, 3 rozpustile fontánky, 2 fontány, jedna je ako darček. Potom tu nejaká, neviem, možno 5 metre šnúry, 2 mm, tu je 3 mm zapálna šnúra meter, tu je 2 mm ďalších 5 metrov, prskavky, dymovnice Magic Smoke, kovbojské, buchajúce guličky, ohnivé motýle, buchajúci koberček malý, mini double, 300 pirátov so sírou, 700 s knotom, 4 krabičky Bomb Black, 2 Mini Dum Bum, 1 Viper 1, Tiger Boom 2, Dum Bum Energy Drink, Dum Bum Purple, 2-krát Middle Dynamite, raz Mega Dynamite, potom Mini Bomb a Mini Dum Bum, a 3-krát Mini Dum Bum a 5-krát FPC Mini Original. No, ďakujem za pozretie, ďakujem Pyroezer za super darčeky, aj rýchlosť. No, čaute pri ďalšom videu.